sama na prvom riadu zastatutí obecného zastupiteľstva s programom obecného zastupiteľstva, ste sa oboznámili, súhlasíte s programom, kto je za? Voľba overovateľov zastupiteľstva, kto podpíše? Tak. Pozemku od spoločnosti SVS Inženiering
Dolnomoravská Žilina. Teda na základe mandátnej zmluvy zabezpečuje pre investora Slovenské vodovňa kanalizácie, majetkoprávne usporiadanie pozemku, práca KNC 3221/9 v katastri územia obce Neslušov vo výmere 97 metrov štvorcových. Podľa priloženého znaleckého posudku ponúkajú cenu 1000 eur. Jedná sa o pozemok zabratý počerpacou stanicou ČSN 1. Pod Berlín dvor. Komisia danej žiadosti nezaujala jednoznačné stanovisko, lebo boli tam vlastne nerozhodné, keď to poviem, hlasovanie, bolo, že dvaja boli za odkúpenie, dvaja proti odkúpeniu a dvaja sa zdržali hlasovanie, takže... Dobre, ja vysvetlím, ja som vlastne z tohoto dôvodu veľmi dobre viete, čo sa deje na južnom konci, aký je ich záujem za to, že tam prepalo neustále one tečie, hej, stále to voláme na dispečí, je za ďalšie jednanie aj so Sevákom ohľadne aj toho, najprv povedali, slúbili, že by dali si do svojho vlastníctva tieto dve kanalizácie, ktoré boli budované, Kamienková ulica a Radovka. Nakoniec od toho odstúpili, že však oni majú svojho vlast, čo by preberali ďalšie. Takže vlastne chceli odo mňa projektovú dokumentáciu, stavebné kolaudáciu a veľmi dobre viete, ako sa všetko robilo bez nejakých voľných papierov. Takže vlastne ani nechceli. Tak takáto je akože u nich ochota. Keď sme im niečo predali, stane sa to ich vlastníctvo, už máme potom aj my menšie také vyjednávacie voľné páky. Ja som za to, aby sme to im dali láskavo, aby sme iba opísali, že vlastne my iba prenajímame. Vlastne to je hotovo zrby obce, že neodpredávalo bez toho. Áno. Už to bez jedného prežia. Áno, my by sme dali, že iba schválneme, ale nie zámer prevodu, ale iba prenajmu podľa nášho všeobecného záväzného nariadenia. Hej, a to im môžeme poslať a buď sa im to bude páčiť, alebo nie, alebo im potom, keď to nebudú chcieť si dobrať tú prenajmu, tak im to potom, nech si to teda premieste. Lebo toto malo poriešiť, myslím si, že keď im tam dovolil vstávať, niekto by musí reakcitovať. Lebo vlastne už niekoľko roky to bez ničoho užívajú. Takže my odrazu by sme im dala tak, že neschválime ich teda prevod, čo si dali, ale zároveň by sme schválili prenajom podľa toho nášho VZB-nka a to im pošleme a uvidíme, ako zareagujú. A že už ak máme toľko roky zase, že by sa oni zase vyjadrili, hej a také blablabla. Ponúkneme im tú možnosť. Dobre. No, však to nie. Po túto žiadosť sme aj vyriešili v našej komisii. A my sme prišli, ako my sme súhlasili viac menej s tým prenajom, s tým odpredajom. Ale to sme nevedeli, že sa to rieši aj v našej komisii. A my sme to kvázi akože schválili. V podstate to bolo veľmi. No, vieš, teraz je na vás, aby ste sa rozhodli podľa argumentov, veď sme predtým. Máme nejaký stred, hej, že ani, hej, tak to ja by som to ešte odložil, nech to zaokrúme teda. Nie, tak to máme. Alebo sa zhodneme na nejakom teda závere. Ale však čo práve, ja by som bola tak, že teraz vlastne musíme hlasovať za ich žiadosť. Hej, to je to za A, hej. Takže kto je za, aby sa im to predalo, teda za ich žiadosť? Oni to znamená predali. Áno, no však hej, lebo však, no kto je za? No ja som bol na komisii, ale keď argumentácia je vieš, no to má to bolo. Takže dvaja za, dobre, proti. Nie, a čo je pre tých volal za? Nie, no, že my sme nevedeli, ale môžeš meniť názor, keď nie to na nejaký fakt, nemusíš práve vás na to ísť ničoho. Dobre, kto je proti? Dobre, držte ruky, hej. Ok, dobre. Dobre, no, každé. Lenka sa zdržala, dobre, a teraz by sme dali to druhé, aby sme im ponúkli tú možnosť za tú istú metráž prenájom toho pozemku podľa nášho všeobecného záväzného nariadenia. Áno, ako každému je nemôžete. Áno, OK, no, tak si myslím, že s tým nikto nebudete mať. Ja určite nie. Dobre, takže za to potom dopíšeme. Tak to je za ten druhý variant, že my ponúkneme. Za prenájom. Za prenájom. Tak. Dobre, všetci. No, tam vždycky každý, do 5 rokov sa dá, čo sa máme na záležitosti.
Dobre, takže tento pozíciu mám ísť na sebou. Dobre, teraz by som dala Majka. Ešte by som ja, čo môžem z tej komisie dohovoriť. Ja vybážem komisie, už tam nemáš nič. Nemáš tam nič na to, že chcem povedať, že sme sa ešte na komisii zaobrali rozpočtom obce a komisia nemala k nemu žiadne výhrady, odporúča vôbec to zastupiteľstvo návrh na rozpočet schváliť, keď sa bude, kde bude plene. A ešte v rámci diskusie by som chcel povedať, lebo tu Adam navrhol, že aby obec mohla nakúpiť respirátory FFP2, pre starších občanov, prípadne sociálne slabších občanov. Takže to bolo iba to bolo v rámci diskusie, neviem, či sa tým budeme teraz zaoberať, alebo na vstupiteľstve, alebo... Na diskusiu, to nemám. Na diskusiu, tak ináč nebolo nič, iba to, že vlastne, že kultúrne akcie sú teraz v podstate nemožné a dúfame, že tá v tom deň obce sa... To nie je vlastne pohyblivý, ktorý sa dá... To sa vidí to za pandemické. Teraz tak všetko, čo sme sa z komisie... Dobre, tak ja mám čo? Na programu rozpočtu, on bol vlastne, tu máte asi prečítané, že to je web stránky, tak stačí mi povedať asi na záver, nebudem to stále čítať. Na programového rozpočtu na rok 2021 a roky 2022-2023 bol vypracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona číslo 583/2004 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nich neskôrších predpisov. Na programového rozpočtu obce Nezluša rok 2021 a 2023 plne rešpektuje všetky právne normy, je vypracovaný v programovom čtení a sú v ňom zohľadnené potreby obce v roku 2021. K návrhu tohto rozpočtu obce ako príjmovej, tak jej výdavkové časti je akceptovateľný. Rozpočet na rok 2021 je navrhnutý ako vyrovnaný. Bežné príjmy rozpočtu a navrhované vo výške 2 011 113 eur, výdavky 1 688 329 eur, kapitálové príjmy sú rozpočtované na 501 000 eur. Výdavky na 629 978 eur a rozpočet finančných operácií tvoria príjmy vo výške 806 194 eur. Schodok kapitálového rozpočtu je krytý prebytkom bežných príjmov a finančných operácií. Takže návrh rozpočtu bol verejne sprístupnený dňa 10.2.2021 spôsobom obvyklým na úradnej tabuľovej stránke obce. V zákonu stanovenej lehote, to je najmenej 15 dní pred jeho schválením, súlade s paragrafom 9, odstavec 2 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov. Na základe uvedených skutočností odporúčam obecnému zastupiteľstvu Nezluši predložený návrh na rozpočtu na rok 2021 schváliť a návrh programového rozpočtu na roky 2022 až 2023 zobrať na vedomie. Toto si tam mala Marka aj správy, aby sme odrazu potom nechali celý akúdať. Takže mám správu o kontrolnej činnosti za rok 2020. To je súmen všetkých činností, to takisto bolo zverejnené, tam ste mohli prečítať, tak neviem. No, neviem, však to bolo zverejnené, to bolo a jedna aj druhá správa. A jedna aj druhá správa, tak ja by som toľko. A k tomu uznesení, vlastne z výsledku kontroly plnenia uznesení obecného zastupiteľstva z 5. riadneho zasadnutia zo dňa 14.12.2020. Ešte správa, tu v krátkosti takisto, že v výsledku vykonanej kontroly plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v obci Nezluša z 5. riadneho zasadnutia zo dňa 14.12.2020 vyplýva, že schválené uznesenia obecným zastupiteľstvom Nezluši boli splnené, pričom k dňu vykonania kontroly boli evidované dve uznesenia v riešení. Uznesenie číslo 5
pomočka 4/20, týkajúce sa žiadosti Adama Vidima, a uznesenie číslo 526/20, týkajúce sa žiadosti Ani Berešikovej. No, pozvánky, zápisnice, uznesenia boli zverejnené na webovom sídle obce, hlasovania sú súčasťou zápisníc. Správa o svetu kontroly bola vyhotovená dňa 1.2. Dobre, takže beriete na vedomie. Berieme. Dobre. Ďalšie je tam obecné zastupiteľstvo. Všetci viete, že ohľadne školstva a podielových daní všetci najprv musíme schváliť prílohu číslo 1 všeobecného záväzného nariadenia. Tam, aby ste vedeli s podielovým daním, čo sa dáva na školu, na školský klub, na materskú školku a také. A vlastne medzi nimi tie pohľadávky na kúrenie, na tým. Hej, to sú tam rôzne tie koeficienty, ktoré sa vlastne my dostaneme a vždy na nej čakáme. Takže vlastne chcela by som sa vás opýtať, ten rozpočet, tá príloha je potom súčasťou hlavného rozpočtu v celkovej sume, ale tamto máte tak bližšie a viacej ako je vyšpecifikované. Takže ja chcem, že má niekto niečo, myslím, že pani riaditeľka nemala k tomu nič ani jedna, ani druhá, takže vlastne nie, ale táto príloha sa musí schváliť pred rozpočtom, tak ako niektoré tie žiadosti. Takže kto je za? Teraz vlastne by sme sa dali k, vlastne k rozpočtu. Ja? Ty si po, najprv musíme teraz. Preto sme dali ľubovú komisiu, lebo my sme už niektoré jeho prvky zarátali už do rozpočtu. Nemusíme teraz, že a doplňame rozpočet na základe viešej komisie. Lebo niektoré už sme si s Ľubom aj dopredu prerokovali a dali sme to tam zakomponovali, až zase nemusíme robiť opravy vieže rozpočtu. Takže vlastne rozpočet som si s vami prišla po tom diskusii, si ho ešte je poviem vám, čo je všetko napísané, pripravené a ako vlastne začnete, aby sa boli informovaní. Takže vlastne, kto je za rozpočet? Nebudem to čítať, to je to uznesenie. Dobre, všetko. Nejdeme na nejakú programy ani nie. Nie, však to potom, v tom diskusii si môžeme potom prejsť teraz na záver tú osmičku, to je, myslím si, že tie investičky nás všetci budú zaujímať. Ja vám poviem, ako ja som pokročila s určitými vecami, aby ste vy potom vedeli informovať ľudí. Za ďalšie, riaditeľka základnej školy dala si návrh číslo 1 všeobecného záväzného nariadenia o určení miesta a času zápisu dieťaťa, popravovala tam niektoré veci, vlastne staré sa vlastne zruší a toto vlastne sa dá nové, lebo oni to musia vždy mať, ja neviem prečo, ako keby nestačilo, že vtedy máme zápis detí, ale potrebujú na toto všeobecné záväzné nariadenie. Takže kto je za? No a teraz to vidím. 18.2. zasadala aj komisia územného plánovania a stavebná. Preberali sme kvázi žiadosti občanov a bolo tam žiadosť pani Berešikovej, ktorá sa vlastne doplnila aj o žiadosť pani Kovaňakovej, ktorá vlastne vrátila pozemok na úrovni obci. S tým, že komisia navrhuje tam by bolo tak, že predtým, čo sme prijali to uznesenie, ak si pamätáte, v decembri, my sme to tam zle, tam bola citovaná parcela. Takže to by som vás poprosila, to musíme zrušiť. Návrh na zrušenie uznesenia číslo 5/26 roku 2020 o usporiadaní právneho vzťahu v časti parcely KNC 9655, ktorá je totožná s parcelou KNC 654/2 o výmere 36 m štvorcových miest na komunikácie v časti obce Skokanovce o uzatvorenie plnopredajnej zmluvy v prospech obce Neskúša za cenu 1 euro z dôvodu nepresnosti textu uvedeného uznesenia. Dobre, kto je za, že zrušíme to uznesenie? Ďalej je tu stanovisko tej pani, teda žiadosť pani Berešikovej, predajú časti pozemku v výmere 36 m štvorcových. Zastávaná plocha na dvorie, ktorý bol geometrickým plánom oddelený z KNE 9655 rovná pôda v výmere 200 m2 vedenej na listu vlastníctva 10515
za cenu 1 euro. Tam vlastne dali sme urobiť geometrický plán a tá sa presne už oddelila, tá parcela, tá Ečková, hej, lebo ona, tá Cčková neexistovala, takže sme nemali čo rokovať o niečom, čo neexistovalo. Takže vlastne už som je obezala spraviť geometrický plán na obidve parcely, takže vlastne chce za, už je to správne naformulované, hej, aj geometrický plán. Takže ideme podať toho, ste za to, aby nám to pani Berečková dala za 1 euro. Jasné. Dobre. Ďalšie žiadosť pani Chovaniakovej, ktorej navrhujeme udelenie súhlasu. Pani Chovaniakovej by to miesto 442, vysporiadanie časti pozemku KMC 651, ktorý je vedený na LV 9719. A obecné návrhy uznesenia znie, obecné zastupiteľstvo schváluje kúpu pozemku záhrady o výmere 35 m², ktorý bol geometrickým plánom oddelený KNC 651 vedené na listu vlastníctva 9719, ktorého vlastníkom je Mária Chovaniaková, by to miesto 422 za 1 euro. Poplatky bude znašať aj dnes. Dobre, to je za? Koľko sa 1 km vychádza? 250 eur. Dobre, koľko hrá? No podľa koľko je tam aj parcel a je, no. Ďalšia žiadosť bola žiadosť Martina Žaka, by tam neskúša 921 o prenájom pozemku KNC 1395/1 v Rinku o výmere 24 m² za účelom zriadenia predaja mrzliny. Chcel nejakých 15 m², potom memu volali, chcel to navýšiť na 24 kvôli terase a s tým teda, že plánuje tam mať ako celoročnú prevádzku nejakú. Komisia odporúča a doporučuje obecnému zastupiteľstvu schváliť žiadosť Martina Žaka, aby to neslúša o prenájom časti obecného pozemku o celkovej výmere 24 m². Pozemok bude využívaný na podnikateľské účely a pozemku bude umiestnený dočasný predajný stánok s terasou, ktorý bude po ukončení nájmu odstránený. Výška nájomného bude stanovená podľa platného VZD v úhradách za poskytované služby a okony vykonávané obcov neslúša za prenájom priestorov budov. Rozumkou a pre nám zariadenie v dní neskôrších dodatkov. Dĺžka nájmu je na obdobie 1 roka, zatiaľ so začiatkom od 1. dňa nasledujúceho mesiaca po schválení žiadosti obecným zastupiteľstvom. Dodávka služieb spojených s nájmom predajný stánok bude napojený na obecný vodovod. Vyúčtovanie vodného bude skutočené podľa spotreby vody, odpočítanie na odbernom meradle, odvod vyúčtovanie komunálnej odpady bude zabezpečený v zmysle zavedeného systému zberných komunikačných komunálnych podkladov v obci. Za čistotu priestranstva prenajatého pozemku zodpovedá nájomca a napojenie na elektriku kanalizáciu si zabezpečí žiadateľ na vlastné náklady. Takže by nám zamrzlo, my ho potom vypíname a odtiaľ dávame preč, takže vlastne... Vieš, čo to chce tam ako parkujú teraz, vieš, tie auta? Nie, pri podnikom ešte nižšie. No, v tom strede, v tom strede. Ako je ten rozhľadač? Ale situované to bude ako drevené, alebo proste... Drevené to vlastne. Viešené, a bude zvedené, alebo nejaký disk. Jo, tak to vás poviem, na kanalizáciu sa to nedá napojiť, či tam zase rozkope, alebo je. To si bude musieť zabezpečiť, kde si to je tojky. Hej, to, že vlastne tu máš ďalší oné priestor na prenájom. Ale to bude vyzerať na tojky. Hej, ale to väčšinou na parkové spalenie. No nie, to máte. Bude to smrti, ktorá je za dojde do Bratislavskej Hice, keď sa to tam by nemal mať, mal by to mať mať potom, kde si na parkové spalenie, alebo ja neviem, kde je, ale ja si myslím, že nie je na to takýmto spôsobom ono nespáli. Ale však je to na teraz sa tam nejaké také ľudí nastavili. No veď je to na vás za to, že no, ale kde máte za to príznosť nie? Nikde. Na bez... Ale je to prevádzka prevádzku. Pozri sa, v Žiline veci si kúpíš mrzlinu a je tam za to. Ale my to oni za... A pre obsluhu musí byť, do zákona musí byť. Pre personál. Pre obsluhu, no to si... Poďte, oni za to by, že to majú riešenie, že napríklad v Žiline pri Dubne, že chodia do Dubne a tá. Hej, že majú nejaký súhlas, nejaký súhlas. Tak si môžem, aby som tam prežíval. Ale to už nie je náš problém. Náš problém je to, čo s vami je ten nájom, ale nie. To je podľa mňa. To už je... A
či mu to schválí jeden alebo nie, čo? On má proste musí zaplatiť nájom. A bolo to uznamenie tieto pána žiak s tým, že dneska sa to bude prejednávať na zastupiteľstve. Tak ďalšia vec bola, že ak ma teda evidentne zaujím na to, mám na to trošku predostrieť svojim verejným. Neverejme sa svojím. Lebo ja sa... Ja som za to, ktorý si nie je nič nevedomé. Na jednej strane poriadku, nech ja tu bude niečo sa znamená všetko, ale nech to tu mali nejaký poriadka aj všetko okolo toho. To zase môže sa do toho... Ešte raz, nebudem vedieť, ja som radšej za to, aby tu to zastavilo. Tu to ide o povolenie. Na komisie na jeden rok, no, že je dobre, že tam ide na rok. Poďme o to ani, ale je to lepšie, lebo bude vedieť, či to pôjde, alebo niečo. Jasné, rok vieš, že nie len to nezakúde, takáto situácia s tou koronou. Či to vôbec otvorí? Ale už musel začať platiť od prvého toho... Áno, to vlastne už zase nie je náš problém, samozrejme. Nebo to dneska schválime, tak pondelok bez začnému plániť? Jasné, neviem čo, najmä ako jasné. No vlastne, dobrávi, že v Trnave bude 15 metrí. No tak si nie je. Je to nič tam nevať jeden tie dixiky, že tam budú svietiť, alebo dvojka. My mu dávame iba na stranu. Ale on tam postaví dixik, alebo dvojku. My nemôžeme to dávať iba stranu. Tak to dajme do zapisnice proste, že hygienické potreby si musí dohodnúť. Ale viete, samozrejme, my prenajímame iba na stranu. Čo to je tam jasne? Iba stranu. Jasne formulované. Tam čo tam napísané, že prekoní na kanalizačnú si musí urobiť sám. Áno, všetko ale, je to jasné. Ale čo pokiaľ to nejaký v tej vode nejaký hajzlík a tam si sa nevedie. Ale to by musel rozobrať vlastnú zásadku, máš ho. Takže, vieš, ako mi jednoročnému najmu, my investuješ 5000 eur na napojenie do... Ja to je dobre napísané, že si znáša sama. Áno. Ako má by možno. Všetko je tam jasné v tomto. Aj tak musí sa nevedieť. Máš iný umyť potom, keď predávam. Hlavne to je potom vec jeho a ide niečo. To je nie. To je nakilnejšia. My mu to môžeme skladiť, ale on možno, že od toho ústupí, keď bude vedieť, že už sa podiela napojiť. Že nebude mať napojiť kanalizáciu. A podľa čo budeme vymáhať od jeho nájom, aj keď dnes nesúšiť? Nie, však tak aj keď odstupí od prenájmu, tak čo? Však nemôže od neho nikto mať. Tak odstupí do zúma. Má pravdu odstupiť od toho. Má, to nie je, to nie. Veľa to štúri mesačne alebo ročne. Ja viem, ale vedem, že máme koľko spáviť. Vieš, čo tam bolo, to neviem. Tam to vychádzalo, že 200 eur za ten rok. Koľko je to, tak okolo 200? Že? 200. No. A to ti za celý rok? To má minimálne odné náklady, čo nám dá. Ale mám jedne, že tu dostane len na rok, že budeme vidieť aj my, ako sa bude správať a aké má tam možnosti. Nechceme sa správať ako, že nechceme pomôcť. Ale že samozrejme, že to vedieť, ale deti, ja si si tak polížem. Takže... Dobre, tak budeme hlasovať. Ja som tam prvá. Tak aby presne v tejto forme... Áno, tak to je to. Tak to je ešte. Na ten jeden rok. Keby to nebolo zbytočné, ale všetky je zase na to môžem. Nie. Nemôžem. To je žiadna vrát, nie je zbytočné. On je úplne... Úplne. A vieš, koľko to... 4 akáv. Ja to som... Dobre, ja to som... Dobre, ja to som... Na čo sa to potom urobilo páčiť od také veci? Ďalšiu žiadosť sme mali v komisii ten SEVAK, takže to keď sme sa dohodli už predtým, to nebudem asi ani predkladať. Ďalšia žiadosť bola Tibor Rád, bytom Neskúša 690, o prenájom pozemku KNC 1890 vo vlastníctve obce. Žiada prenájom parcelu o výmere 27 m2 z parcely 1890/3 a z parcely 1890/2 o výmere 13 m2, ktoré boli geometrickým plánom, ktorý doložil vyhotovené, oddelené z parcely KNC 1890 zastávané plochy a nadvoria o celkovej výmere 100 m2, ktorý je vo vlastníctve obce.
nájmu na súkromné účely. Na pozemku je zrealizovaná časť rodinného domu. Komisia sa s tým oboznámila predloženou žiadosťou a odporúča zastupiteľstvu schváliť pre žiadateľa Tibora Radca prenájom časti pozemku o celkovej výmere 40 m štvorcových z parcely 118 na základe geometrického plánu z parcely 1890/3 po výmere 27 m štvorcových a 1890/13 m štvorcových, ale len za predpokladu. To navrhuje komisia, že budú splnené následovné podmienky. Pred podpisom nájomnej zmluvy nebude mať žiadateľ žiadne pohľadávky voči obci. Všetky poplatky a dane, ktoré obec vyrubuje, bude žiadateľ obci platiť v počtených lehotách. Platba nájomného bude na obdobie 1 roka uhradená vopred. Za prenájom na prenátom pozemku môžu byť postavené ďalšie stavby len po odsúhlasení obecným zastupiteľstvom a po vydaní povolenia stavebným úradom. Pozemok bude využívaný na súkromné účely. Na pozemku je 1890/3 zrealizovaná časť rodinného domu. Výška nájomného bude stanovená podľa platného VZN o úhradách za poskytované služby úplne vykonávané obcov a za prenájom priestoru, budov, pozemku a nájom zariadení. Dĺžka nájomného komisia odporúča na obdobie 5 rokov so začiatkom od prvého dňa nasledujúceho mesiaca po schválení žiadosti obecným zastupiteľstvom. Ja by som tu vás poprosila, oni už tam majú vlastne postavený ten dom. Ktorý je ale ten dom? Tibor Rastné návrža. Ale tam je prioritárne postavený dom, ten nový, Jožko Jarošovi, ale na tom má, na tom Jožko Jarošo striktne nesúhlasí. Tak to poviem. Vlastne ono tam nič nebráni, lebo ono už tam vlastne bola legalizovaná tá prístava. Jedine, čo začal ten stávať Majo, hore. Je to vydané na to stavebné povolenie. Pokiaľ nie, majú aj teraz ďalšie konanie stavebný úrad, čo doniesol o projektovú dokumentáciu. Nebráni to tam, aby si to mohol znova legalizovať. Ale mám to začať stávať na čierno. Ja viem, ale však sa to dostalo pokuto, veď aj to bolo postavené, je to postavené do výšky, kde Jarušovi pomali celú záhradu. To, že mu tieni na záhradu, to ešte není v stavebnom zákone, že mu máže vybierať niekomu prestavbu. Preto ti pravím, že je projektovú dokumentáciu, vieš, doniesol a je aktivnosti. Ale ten prvý bod hlavne, ten splnil? Záhradu, iba
poviem, Peťo, ten stavebný zákon je výrazný. Neriši toto. Rozumieš, mnohí prídu s hanou. Prečo si mu to podpísala? Ja vravím, preto, lebo do stavebného zákona nemôže mu nejako zabrániť, aby to vieš nepostavil. Za ďalšie, ten dotyčný, keď ja tam nemám oporu v tom stavebnom zákone, ma môže dať na prokuratúru a ešte si môže vymáhať, že mám tam firmu, ja som zabránila stavať a bla bla bla. Preto vám vravím, že ten stavebný zákon je slabý na to. Hej, mení tam to tienenie a takéto veci, hej. Vieš, ten posudok a je, tak preto aj Jarošovi veľmi dobre vedeli, že vlastne si tiež tým nič nepomôžu. Jasne, že to má iný rok. A zase to rieši stavebný úrad. Poviem ti úprimne, ako je, majú konania, neviem, za 2 týždne na stavebnom úrade, aby to už dokončili. Hej, lebo mu bolo pozastavené, ale nie na základe Jaroša, ale na základe toho, že som to zablokovala ja, lebo nemal túto nájomnú zmluvu. Pre sa nemôže na cudzom pozemku, ja mu nemôže vydať bez vášho povolenia stavebné, keď to nie je o pozemku. Jasne, že aby to asi nebrali niektorí ako návod, ako si zvedal, že to je stavebné. Takto ti poviem, čierne stavby, keď sú v intramilane v zastávanej ploche v súčasnej dobe, nemôžeš nechať zbúrať. Pokiaľ sú tam není nejaké verejné, oné strašné, oné záujmy, hej, ako je to miestna komunikácia, alebo čo, ty mu to môžeš dodatočne zlegalizovať, ak je to nabývanie, samozrejme šopky a také, ty sa dajú odstrániť, alebo ploty, alebo také. A oni majú dosť veľký silný argument, veľmi dobre viete, že by som to neprebila z toho dôvodu, že by sa operovalo dietičky. No, takže tak. Ja som iba rada, že je to jedna jediná rodina, aj s tým Majom Rácom, ktorí si plnia záväzky, platia všetko. Za ďalšie Majom Rác dole, celý ten spodok, čo tam tí ostatní nahádzali, vyčistil minulý rok. Videli sme odtiaľ tých 6 kontajnerov, tak je, sú to tam jedna taká rodina usporiadaná, s ktorými skutočne dá sa. Hej? A skutočne, poviem vám úprimne, máme tam iné príkladky, iné rodinné domy, ktoré z dokon pes, hej, sú na obecnom pozemku, poviem ti príjme, Peťo, dozadu, hej, že vlastne... Áno, dozadu, tam to vieš, to je... To je obecný pozemok, rozumieš? A totálny nezáujem, že by si geometrákom nás požiadali, ale ho zlegali. Ty tam automaticky ešte dozadu bez nejakých... No, však práve preto ti vravím, že... to tam nikto vtedy nezabrzdil, vtedy, keď to tam začali takéto niečo robiť, vieš. Takže, bohužiaľ tým, že je, a ja viem, Jaroš musí ísť, pre mňa za mňa... A Mario je fajn, ako je Zuzka hovorí, ako to nie je normálny vec, ale... Ja... Chodí sa on tu, on je do chyba, a chodí... Veď ako nie sú všetci nejakí dizelé, ako šunky, vodú. Sú ľudia, sú tam kanalizovi, chodia ráno z roboty, kde sa večer, veď ako... Ale všetci... Ale toto už ne, že si dala do teba aj takú zmluvu, tak... A musí si ju každý rok hradiť. A on vlastne platí za mesiac späť. Veď si zoberme, že je a jediný, čo si kúpili popolnicu, aj plastové vrecia, že... Ako ináč, ako tamto je strašné, v volnú toho Jaroša. Chodím vám sa tam prechádzať, ja že odpočujem, ale išiel som dole z obedného dvora, normálne poviem otvorenie, Darina prišla. A hodí do riek, ja viem. Hodí šusla, ale to bola tá penička papierová z Lidla, všetok, veškerý odpad, fľaše, bordel, osadné plienky, normálne ešte plávali tam gule zo stromčíka červené a ešte tie vlasy, čo tam boli. Peťo, sa vybuduje tu kamerový systém, pôjde tam na verejné priestranstvá. Bude sa to zasielať environmentálnej policii, ktorá vznikla. Ale akože ten bol tam v kvantum. Nesmieš, pokiaľ nebude vyregulované, nebude tam dvojmetrový plot, že to spadne na hlavu, na späť, že to neprehodí, ináč im nenaučí. Ale je to sinistra, to nie sa to rozhodne. Ja viem, Peťo, ale vieš, toto... Vieš, na tej strane my hovoríme o tom Majovi, ktorý je slušný a sú tam dva... Áno, ja viem, že to tam... Ja poviem úprimne, ja sa mu divím, že tam išiel, že si niekde inde nekúpil pozemok a nepostavil si a nejak si ľubo, ten Ľubo, ja
že ale nejaká rodina ten nám nebýva. Ten býva u Juliáša v tom ono, on tam nechce ísť. Nechom sa chodí príklad na kýmne. No aj tak. Zaničie bolo na pár dobol metra snehu a chodí tam sami Kysučania. Jaké toto je krásne, aké to je krásne príroda. No jasné, keď je pol metra snehu, na to nemá nikým. Ale to bolo pekné. Takže musíš presvedčiť, áno. Dobre, teda tam vlastne ideme hlasovať, kto je za... Počkaj, ešte zmeníme teda z tých 5 rokov aspoň na 10. Na dlhšie, áno. Aspoň na 10, 20 by sa zmenil. A dáme tam tú podmienku, že vlastne ostatní, ak sa zmenia tie výšky nájomné. To je samozrejme, povedem vlastne o bezmenka, ktoré... Ale na 10 by som to dal. Hej. Takže 10 rokov. Vieš, ale potom to nám, vieš, alebo ide ich nové výzatky. Myslím si, že keď bude v tomto roku v obci neslúša kamerový systém, tuto už pripožiadam.
žiadne zbrojnice, kde máme kamery, už dostávajú aj pokuty, vieš, kto je, hej? Čiže mi to nejako extrémne vadilo, ja si myslím, že on to riešil, takže to by sa to nejako riešilo. To potom každý bude chcieť, to zober si to, že každý... No na Facebooku vypisuje a... Ale to aj, ako bolo to na Facebooku, ja, ale je to... Ale potom pozri sa, to je mám aj na nižnom konci pri tej rieke, pani Brázdovičová, okolí. Veď zoberme si to, že kde to chceš, vieš, že tak, akože je, hej? A keď si kupoval tú nehnuteľnosť, pokiaľ nedostával, nezveradil, tak mu to nevadí. Ja vôbec, ja som sa s ním ani nebavil ani toto, ja len tak, že to je jedno také stanovisko v centre, akože keď to dávajú tam aj tie tieto. No... Je tam veľa tých kontajnerov, sa keď tam presunuli, tam spoza jednoty. Ako je to tam také... No spoza jednoty sme presunuli k Janišovi, na ten bok, Peťo. Nie. No však 4, však 4, akože. Tam tie kontajnerov, ale 10 kontajnerov. Takže nájdete ďalšie miesta a presunúť sa. Z boku veľa jednoty? No nemôžeš, lebo to nie je naš. No kúsok je, ale sa ti to tam nezmestí, tam máš predsa svap, hej? Tak ja nepochopím, ono je a zase tam by bránilo. Už teraz máme problémy každý druhý štvrtok, že tam tí ľudia dávajú tie popolnice, že tam nemôžu prísť zásobovať. Hej. A pritom sme im povedali, že raz za dva týždne to môžu stolerovať, vieš, že si objednajú, príde, príde stredu. Alebo piatok, Bože, vieš, to je tým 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 koordinátor. Neutrálne miesto, a keď mňa teraz to má zaboksiavať, že by si teoreticky nebránilo nič tomu, že by to tam bolo, no, tak keď dáme kamery, tak... A potom bude mať aj všetko zamotané, Bože. Jo, kedy? Nie, asi. Ale keď tam dáš kamery, keď tam bude kamery? Ale to máš aj s tými handrami, akože je, keď si tam tu... Nie, u nás, ja chodím viadzovať na nižnom konci, aj tam bordelo. Peťo, pozri sa, keď bude to, že sa budú už teraz zálohovať tie plastové fľaše, potom tie PET fľaše, ubudne toto, ja si myslím. No, lech tam je na nás. Hej, a rádi sa niektorí budú hrávať kontajnerom na tie PET fľaše, aby to mohli odniesť. Ja, ja som 25 centrum. Peťo, tak skúsme, vydržme, ako to bude a možno, že to nejakým spôsobom aj potom ubudne aj nám, že to tam nebude to reba toľko, alebo je. Alebo si ešte my dáme nejaké oné stanoviska, kde by sa ešte mohli akože presunúť. Ja som rada, že sme ich dostali zadarmo a v takom množstve, ako sme je. Hej? Je to už jedno, niekde dole, na vyšlom samovarku centrum, poďme, ale poďme, nechávajte. Dobre, takže vlastne, ja mám vlastne ešte to jedno usnesenie, ktoré ste prijali ohľadne Adama Vilima. Adam, ty si vlastne nám do súčasnej doby ani nedoniesol povolenie ohľadne tej svojej garáže. Máš nejaké povolenie? Povolenie čaká? Na tej miestnej komunikácii. No, čo som mal? Hľadal povodcovi, no však to stojí už 25 rokov prakticky, takže to sa ešte stalo za náha Juliáša, ale nenašiel som zatiaľ nič, takže... No, lebo žiadne ani povolenie nebolo, lebo keď bol Juliáš, stavebný úrad bol v Kisutkonovom meste, odbor životného prostredia, ktorý vydával stavebné povolenia pre obec neslušu, takže nie Juliáš. Takže vlastne pochybujem, že by tvoj otec si niečo žiadal, ale cez Kisutkonové mesto s nejakým takýmto nie a že by mu povolili do cesty spraviť nejakú garáž. Takže vlastne je to takto, podľa stavebného zákona je to definovaná ako čierna stavba. Z toho dôvodu, že je to na miestnej komunikácie, nedá sa to ani do zatočenia tým spôsobom legalizovať. Nemá to betónové žiadne dno, alebo nejaké takéto je. Dá sa to možnosť odstrániť. Takže ja tak či tak, ja som to aj chalánom vysvetlila, že hoď kto, kto by to dal, dal mi na prokurátor, prokurátora mi to zruší. To, čo mi dobrý by bol, je syn náš akože kolega, kamarát, ale my musíme tiež rešpektovať ostatných, ako je ten veľký pozemok, ja ho nemám vysporiadaný. Tam je ako správna cesta, kvôli tomu, že nemohli asfaltovať cez tvoju garáž, to je cudzí pozemok. Ono, tá garáž bola postavená prakticky... Adam, nie to vieš jedno, ja viem, že cez tvoju garáž je obecná komunikácia, ktorú vlastní obec v jednej jedine. Vedľa tvojej garáže, čo
čo je akože neoprávnené vyasfaltované, je cudzí pozemok, ktorý som si ja iba minulý rok iba z časy nejak vysporiadala, aby som mohla mať prepoj na most. A potom jedine, čo som si vysporiadala, ten ďalší úsek, kde parkuješ tou dodávkou. Pri je, hej? A za ďalšie, keď už sme je, dáš si jednu žiadosť a nedal si si napríklad žiadosť na parkovanie dodávky, ktoré parkuješ skutočne na obecnom pozemku. Tak to môžeme ešte dodať, že to potom akože... No, ale znova ti vravím, aby sme sa aj poslanci nevyhli tomu, že mi prokurátor nariadi zrušiť to uznesenie, my ho musíme automaticky teraz zrušiť, pretože tí tvoji kolegovia vlastne odsúhlasili, aby si vedel, lebo to není zákonný tiež postup. Takže vlastne, ja som vám to vysvetlila, ja viem, ale musíme sa brať tak, že každý je a potom je to stavba drevená, ktorá sa dá zrušiť a doma máš predsa dvojgaráž. Tam v tej garáže bola urobená chránená dielňa, zatiaľ. Adam, ale to, keby sme si každý, vieš, tak urobili. Máš dosť vhodné pozemku, kde si to auto môžeš dať, ale nie do miestnej komunikácie, vieš? Dobre, v poriadku, ja som akože túto garáž ešte s otcom tak stával, lebo keď boli tí sňahy, tých 25 metrov, čo tam som ten sňah v noci odhádzal. Ráno som stal, tak to bolo tak isto. Na základe toho mi pán Juriáš povedal, že si to tam môžem postaviť, lebo ono ešte aj pán Vojtek, ktorý bol v tej komisii stavebnej, povedal, že tam bolo 59 neznámych vlastníkov, kde prakticky toto ešte sa vôbec neriešilo. Nie, tam ten Hanka miestna komunikácia bola predaná od štátu, keď sa robil delimitačný, no. On je, takže tam neboli vlastníci. Zústa tam bolo 59 neznámych vlastníkov. Dobre, ale je, nie. Takže toto tak ešte aj napríklad Jankožák tam mal podiel, kde ešte, keď sa robila kanalizácia. Jankožák má podiel tam akurát v tej ceste, čo je zásluhná. No, ale nie v tamtej miestnej komunikácie. Tam ale miestna tam komunikácia... Ale tam miestnej komunikácie, lebo prakticky, čo robili reguláciu, tak sa opýtali, že či si tam môžu vôbec postaviť tú unimu, kde sa môžu prezriekať títo robotníci. Počúvaj, Adam, znova si vravím, keď si pozriem Jani z vlastníctva, aj vznik tej komunikácie, kde má tvoja garáž, ona bola ešte pred, lebo tam bol písaný Československý štát. Československý štát bol prepísaný na obec. Vedľa, čo je zaasfaltované, to som minulý rok šťastí iba vysporiadala a sú tam bol známi vlastníci, čo je to iba orná pôda. Vedľa, pri tej rieke, to som minulý rok vysporiadala pre obec, hej, a mám ho v jednej jedine, ale mám to nemá. A vždycky tam bola tadiaľ, ako ty máš tu garáž, je miestna komunikácia, hej? Či bol Juriáš, alebo kto, alebo ja neviem kto, hej? Ono to tam bolo iba tak kladované, že ako komu čo vyšlo, hej? Tak ja iba ti pravím, že z tohoto dôvodu je. Za ďalšie, chcela by som sa teba iba opýtať. Veď keď si troška ten breh k sebe, alebo čo tam máš, ten kopec, troška odbaguješ, tak si myslím, že tie všetky auta ti pôjdu len do dvora. Tak ako ostatní parkujú. Veď nemôžeme od niekoho žiadať ostatných, hej, keď ty ten priestor naozaj skutočne máš v dome. Či sa na mňa nahnevaš, alebo nie, však tu je iba o to, aby sme si boli všetci rovni. Dobre, ja sa nehnevam. Tam prakticky je už vybudovaná kanalizácia, čo máme akože z domu urobenú. A teraz ale Adam, toto my nemôžeme riešiť, že tebe sa nechce niečo prekladať, alebo je. Ide iba o to, že ty vlastne máš čiernu stavbu, hej, ktorá odporuje verejným záujmom na miestnej komunikácii a skutočne máš tu možnosť riešiť si svoju, dalo by sa povedať, automobilovú situáciu na svojom pozemku. Alebo potom zrušiť garáž, čomu aj budeš vyzvaný, a obidvema autami parkovať vedľa rieky na obecnom pozemku, ktoré si prenajmeš. Mm-hmm. Ale SVPčko ti nikdy v živote nedá, lebo tam je ochranné pásmo. Tie tu garáž máš postavenú v ochrannom pásme rieky.
je až 12 metrov. Na to sme sa vyprávali, že po 6 metrov. No, ale takto ti povedal, no, v novej ide je 12 metrov, hej? Ale 12 metrov to vyšlo potom aj až do mojho pozemku. No, ale však, ale to je ochranné pásmo. To je ochranné pásmo. Teraz je akože ochranné pásmo je, že sa tam nesmie umiestňovať. Čiže ja mám teraz problém s vodovodom do všetkých. Takže preto iba zdravím a nie, preto sme to dali. Aj Majka vymodotila, že bohužiaľ toto uznesenie, ktorým ste akože dali, bohužiaľ musíme ho zrušiť. Takže vlastne kto je za zrušenie toho uznesenia, ktoré vlastne bolo zlé, ale dané. Adam sa zdrží, samozrejme nebude hlasiť. Aj Peťo, hej? Aj Peťo sa zdržal, Adam aj späť. No čo len ty si povedal, hlasovali za tú Alzu? Čo? No ešte nie to, ešte oni prídu, vieš, rozumieš, a to sa vám dáme prenajú. Peťo, Rivo, to budete prenajú schváľovať. A čo sme to odrobili? Čo? Tu auto tu iba v diskusii, akože je, že aby som ja vedela, že im povie, že pri cintorín buď to zoberú, alebo to zoberú. Nie, to som nedobre, že to akože mohli byť za to diskusii, ja sa mne zaborí na prešlo. Páričku. Nezabudajte, že tam je za tým Jarok. Ja viem, ale však im nedáme do Jarku, dáme ho predtým troška Jarku, aby tam je troška podľa. Niečo budá všetka do toho Jarku z toho parku. Však sa budujeme aj tiť, my už, veď oni si budú musieť aj rovinu, teda je všetkina. Dobre, ešte viem, že zabudli sme vám do jednej alebo do druhej komisie dať ohľadne tej hornej školy, čo sme im to dali. Z toho dôvodu, že teraz je všetko pozastavené, iba na požiadanie listov, či by sme, vieš, lebo oni tam mali dovolo 13.2., vieš, lebo vtedy sa mal uzatvárať štátny fond rozvoja bývania. Teraz nič není, nič nefunguje tam, ako by si fungoval, tak chceli požiadať, že skutočne oni to tam vybudujú, majú o to záujem, ako ste počúvali, v pláne obnovy pôjdu stále na tieto dosky, takže vlastne bude ako na to peniaze. Chceli, keby sme im teda posunuli ten termín 13.2. do navrhnite mi vy. Ja by som to vnímala do konca tohto roku, lebo projekty majú to orobené. No a myslím, že nám to nehodí. Ale môžeš mať nejakú kalendárnu, či... Ja som to dala, do 30. najneskôr do 31.12.2021. Už to sa ja niečo vedieť. Ale vie, tak možno, že by sme sa aj my došlo v tom dobrý termín pre nich, lebo predpokladal sa, že vy sa budete malo skončiť toto obdobie. No, vieš, čo toto je. Nie, to je strašné, ale proste nejaký manévrácie priešory. Boli sme ešte hoši mutácie. Čo tu nie je mutácie? Na Slovensku je jedna mutácia, vieš. Debilovič. Vieš. To je to najhoršie pre nás všetkých. Takže máte návska? Víš na konci. Dobre, takže kto ste za, aby sme to predložili? Do toho, kde sú prehovali. Aj ty ja dám, ne? Dobre, chcela by som teda vlastne, aj keď sme tu, aby ste vedeli, posielam vám, veľmi dobre viete, že vám posielam aj rozpočty, aj aké mám problémy, alebo je ohľadne toho vodovodu, prišli sme o tých 500 000 eur, hej, lebo vlastne je. Konečne tento týždeň mi poslali extravácie z Budka Žilina, Budka pomyselne za 3 týždne držala stanovisko Ščace, hej. Ktoré vždy to príde, aby to môže dať, ale vieš, ja vždycky sú, takto sú eurofondy. Vždycky tam musí niečo podať tú žiadosť, aj keď nie je úplná. Potom je väčšinou maximálne, oni majú tých 70 dní na vyhodnotenie, aby som čo mi chýbala doplniť. Ja veľmi dobre viem, že potom je, ale videl to tak, že v novembri som všetkým tým štátnym orgánom poslala na pripomienkovanie projektu dokumentácie ohľadne rekonštrukcie vodovodu. Odpisovali mi až v januári, ale SVPčko zamieta, že si mám preložiť vodovod. Hej, no poslala som vám aj komunikáciu, aj s Katkou som ho neriešila, lebo skutočne to čo sa deje, je až chore. Sebakáro povolili plynárom na to na mostovku z tej druhej strany, kde to strane rieka, je z tej druhej strany, ale na tej, čo nemá byť, povolili. A môj existujúci vodovod si mám ho nedať na väžu? Lebo my nie sme monopol.
Ale vieš, ono, vieš, ty príde, vieš, také je, a potom vieš, už je raz si dane, potom zase, potom už javne, tak čo chceš, aby som tam dopracovala do toho projektu. S projektantmi, všetko je spolu splnené, čo je, je, vieš, ako je. Až potom to, vieš, hlúpo riešiš, vieš, mne by sa tiež nepáčilo, keby som mala na tebo šéf, ja niečo ľúbim, chcem byť poctivá, a teraz mi niekto povie, ale napíšeš takto, alebo čo. Hej, už potom tá sa znaša, vieš, ten konflikt, už potom je tá, nie, ja to napíšem tak, ako je, alebo je, ale je to trošička smutné, že existujúcu sies, keď začne niekto takto kolabovať, keď naozaj nemáš jednu možnosť, len ideš, a pritom aj keby sa mi stávala havária vodovodu v potoku, čo im tam púšti? Nečistú vodu. Keď sa mi tu prvnú sračky, tak to je asi v pohode, to je potreba pre ľudí, nie? Vieš, takže je. Ale nakoniec už teraz mám, zajtra v pondelok to nie som, dúfam, že čo, na okresnom úrade budú konečne naši štátni zamestnanci pracovať. Ale toto iba Čopkové ide dnes. Tam dúfam, že v pondelok mám spracovanú už konečne aj tú vodnú EU. Ale tiež to je tak, že buď sú tam covidové penky, home office alebo čo. No ešte šťastie, že tam mám Jurka, hej. Ale nie, ale vieš, ako keď tam sa dva týždne nedovoláš nikomu, na žiadne telefónne číslo, ktoré som mala uložené, hej, tak nevieš, a čo, teraz tebe dávku neutekajú, nie? Takže vlastne to by bolo, to by sme mali mať všetko, upravovania vody, ochranné pásma spálené, potom vlastne mám, už mi dávajú firmy k stavebnému, Srbsko mi dala chladné stanovisko, čo som šťastná, lebo v tej spodnevi pri územku, keď som sa s nimi rozratovala, tak vtedy, že OK. No a teraz vlastne ešte čakám na dvoje vyjadrovačky a môžem začať veľmi stavebné, hej. Upravovňa vody 1 500 000 eur, hej. Regulácia potoka 25 a rekonštrukcia vodovodu je okolo, tak to mám pozva. A ešte samozrejme aj nepredvídateľné okolnosti okolo toho 1 milióna. Čo mi vraveli na environmentálnom fonde, povedali, že možno, že v apríli pustia znovu výzvu na tieto rekonštrukcie, tak dúfam, že Čopková zase tam mi nebude vidieť, neviem čo. Takže už bude možno, že mať aj stavebné povolenie, máme ju prečasované, vykazíme. Takže už potom možno, že by sa nám to podarilo. Ale tak či tak, ako ste si všimli v rozpočte, či dostane peniaze, nie. Začínam teraz v marci súťažiť. Začneme tu na 4. Parišovky po Jurka. Tú radu najkrkolomnejšiu, najhoršiu a najkazovejšiu v súčasnej doby pôjdeme za vlastnú. Hej, ideme tou podzemnou výkopovou metódou. Za ďalšie, bude sa vyhlasovať, aby ste vyvedeli informovať. Všetci obyvatelia, ktorí sa chcú pripojiť na nový vodovod, si musia dať znova žiadosti. Kto si nedá žiadosť, nebude pripojený, starý vodovod bude končiť mesiac, ako sa skolabuje nová trasa. Samozrejme, veľmi dobre všetci viete, aké sú podmienky šachta na hranici pozemku. Za ďalšie, tí, čo ľudia mali aj vybudované šachty, z toho dôvodu, že niektorí si iba vybudovali šachty, ale majú zlý ten prípoj starý, vie, že niektorí si nechali ten starý prípoj, bohužiaľ si zaplatia iba ten nový prípoj a ušetrili, že už majú tú šachtu. Hej, to aby ste vedeli, že takýmto spôsobom sa pôjde. Za ďalšie chcela by som vám, tí, čo si vybudovali ako sluchy, obeďže urobili šachty, samozrejme stačí iba tá žiadosť a projektant ich už dopredu zakreslil, ale tí, čo neoposlúchli obec, bohužiaľ pôjdu povolení v stavebnú. Aby ste akože potom vedeli... Aj Polsku budú platiť ako novú pripojku. Áno. Hej, už tu mám vybavené, nie, a však nepôjdeš ten spôtok, však z cesty pôjdeš, tak ako si, ja treba pripojen z cesty. Hej, či sa pýtam, pripojenovať teraz cez potok, idem zo školy, musím ísť cez potok.
Ukrinkovcom idem cez pokol. Niekde sa to ďalej nie je. No, hej. Nie, že budú križovať potom, ale kríže. Raketa pôjde popri popod situáciu, že ja po celom porite zakúpiť do toho. Nie, nie, nie. Potom, aby ste vedeli, ona táto vykopovalná metóda, aby ste vedeli, jali síce uvidíme, oni si dajú vytýčiť všetky trasy, ale všetky sú zakreslené, akože v projekte je. Za ďalšie, aby ste potom ďalej vedeli, bude aj vyhlasovať ľudí, aby som ja vedela spracovať nové projekty na nové vodovodné trasy. Lebo k tej žiadosti, keď budem chcieť budovať nový vodovod, nové vetvy, potrebujem mať podložené potenciálnymi záujemcami a podľa tých potenciálnych záujemcov mi dostanú peniaze. Hej? Takže to není, že stará trasa, ale nové. Išli koniec a tak postupne začneme. A výškovo to už nebudeme potom akože proste riešiť, že môžu si dať žiadosti aj z tých adaptovských vodov, tie novosti? Áno, však práve, že ale aby som to mala ja nové a napríklad oni keď mi aj zaplatia aj 500 metrov, aj to mi pomôže. Jasne. Hej, lebo je, hej. A odrazu, keď ja im priložím, že potrebujem rozširovať, ale nemám vodu, tak automaticky mi nadvezuje upravovňa vody do Brásky. Hej, ja to im musím nejakým takýto, vieš, relevantne preukázať, že si nevymýšľam a necigám. Lebo všetci sa na mňa, ideš, opustíš mi ten, lebo všetci sa na mňa pozerajú, keď nie je, my mi posielame hlásenie, že ja ročne vyprodukujem, vieš, v obecnom vodovode okolo 120 tisíc kubíkov, hej, vody. Všetci si myslia, že ja mám zásobovanú celú obec. Nie je to pravda. Takže aby ste vedeli, že je týmto spôsobom. Za ďalšie, ako viete, mala som tu sedenie s stredoslovenskou distribučkou. Silou mocou chcú odo mňa odkúpiť tie konzoly, kde som si dávala kábel. Hej, lebo oni chcú to tak, že aby mali na svojom vlastníctve položenú svoju optiku. Ja som povedal, že je to akože na vás, že nech mi skúsa ponúknu cenu. Hej, ale na základe toho, ako som ju vysúťažila a potom, ako som zaplatila montáž, hej, ale s tým, že mi zmluve dajú tak, že nikdy v živote ma odtiaľ nevyhodia. Konzoly sú ich, nie? Nie, konzoly sú moje. A ja som to na schvále robila, aby sa tam dali zahaknúť dva káble, môj a optika, lebo už sme vedeli, že chceme tú optiku. Dobre, keď si zaplatíme tie vstupy, tak tá optika potom bude bez nejakého obmedzenia? Však práve preto som sa pýtala, no hej, však práve, že preto už je to potom na tom rokovaní, že akým spôsobom, či by, ako mi, a čo mi zabezpečia pre tie verejné účely. Tak keď zaplatíme, tak nech potom držia hodný, že my si tam môžeme dať klasickú obrytu pre každého, nie len na... No, oni to distribučka nespália pre každého. On je jedine iba pre verejný účel, ale zase naťahovať iba pre kamery, vieš, optikovať, že je to užiť ľuďom, je to na tie veci, stačí, že je, hej, a najlepšie je, že vlastne vyhráva to prievidská firma, hej, čo majú akože satelity, a príde vám to najsmiešnejšie, že riaditeľ ekonomickej divízii stredoslovenskej distribučky už je konateľ tej firmy. Takže to bolo úžasné asi výberové konanie. Hej? Takže on je takýmto spôsobom. Ale aby ste vedeli, bola som to, ja som na ňu tým, že neskoro vieš, nevyletela, hej? Že čo je. Vieš ako, to, takým, vieš, správal sa moc, ako udalo by sa povedať po vyšenecké, ale aj ja viem tých po vyšenecká. Hej, takže je, potom sme sa nejak ako povedali, že tak, či tak je to na vás, lebo je to váš majetok a vy o majetku rozhodujete. Nech príde s normálnym návrhom, aj my sme mali verejné účely buď zadarmo, alebo čo, ale nie takýmto akože pátosom, hej. Dobre, ale tak my sme išli do toho, že bude tá optická si pre ľudí, akože... Ale však áno, ale však áno, keď však stále, ale počúvaj, ale... sme vedeli nejaký strop, do čoho môžeme ísť za... Ale takto my vždycky, keď sme chceli, že aj pre nás, vždycky od nich, aby si mal stopy, môžeš mať pre verejný účel. Samozrejme, bol tu ten, ako sa volá?
Ale samozrejme, že by on si porobil akože prípojky. Samozrejme, dal si žiadosť, spravil projekt, dal si žiadosť na distribúciu, lebo sa zmenil ten zákon, že vlastne, že keby mu dali do prenájmu aj za nejaké peniaze, vieš, tie stĺpy. Jemu to zamietli, oni už spravili si akože súťaž, ale ja som ho nevidela, vyhrala to prievická firma, ktorá ona tu urobí pre verejnosť optiku a nám akože dá tam jedno pásmo, vieš, tej optiky, že akože pre nás kvázi, hej? Lebo ona je povinná nám nejaké takéto akože dať, hej? Ale už určite nie je zadarmo, vieš, je. A potom ešte pán ten Bobeček, keď mi vravel, že no ja som tam mal niekde teraz kožiť, že oni všetko mi zoberú, že aj svetla, že oni, aby som sa nevšiel, že ja iba môžem chodiť do práce iba na ihličkách, že oni mi full service všetko zabezpečia, ne? Že ja sa nebudem starať, iba mesačne budem platiť nejakú podľa, no takého. Ja sa vyšpenám na tom rebríku a to svetlo si opravím. Hej, že vždy ma to vyjde lacnejšie, ako im za tie dokešenie niečo. Hej, ale znamená, že už tu vidíš, že je biznis, začal operovať smart, nechajte si smart do mesta, vedi na dedinu. Hej, že možno, že ja budem hniť tam, keď bude tu nejaký smart, hej. No proste, no, už videla som, že našli si, že vieš, do jednoho kráva. Vieš, nejaký biznis v tom, keď im to životné povedlo, že už môžu aj oni smradi vešať optiku vzduchom a nie pod zemou. Nie, to je, oni sú energetika a to je distribučka. Distribučka je taká smradi. Oni to sú, ale musí byť nejde. Distribučka je veľký pán, lebo sú jej sklopy. Stredoslovenská energetika, ty sú iba službu zabezpečili. Však to ti vravím, že oni ako sa rozdelili, tak je to strašné teraz. Hej, takže je, však to vidíš ako s tou energetikou v pohode, všetko sme si vyštrngali, aj tie svetlá komiery. Rozumný kompromis, všetko ako malo byť. Ja som si myslel, že to oni majú ako medzi sebou už malo. Že oni to už vyštrngali, že to už je konečne zároveň. Ale však, áno, ale však, ale zase oni nevedeli, rozumieš, že čo tam vlastne ide. Áno, urobíme tú optiku. Dali sme nevslúču do plánu ako prvý, ako vzorový. OK, to stále je, ale nevieš tie podmienky. A stredoslovenská energetika, oni sú mali pláni, aby distribučke povedali, nie, my sme im dali, my urobíme tú optiku. A keď sa im nepáči, tak nie. Tak preto ja som, neni za to, aby som im dala tie konzoly, aby som si mohla ešte dutnúť. Vieš? No však, vlastne sme tu smerili, tak Peťo už môžeš vlastne akože skončiť, ako ešte môžeš. Počkaj,